Čau, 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 ďalšie, ja toto video bude z Fortniteu a dneska je tu Matúš! Čaute! Klávesnicu môžem mať zapnutú ako Rainbow alebo vypnutú. Ja som si ju teraz vypnul na Rainbow z klávy. Frenzy Wheels. Okay.
Ok, vi bo bo bi sumra da što bi se fajki. Aaaa, nešto tam vam vidim. Naboje, tak to bere malo zbrne. Ďaleko od zóny. O, niečo vidím. Okay.
собрать. Нет! Оооо, она что регенерировала? А ты мусишь мать щетко. Я бы сначала страшно экзотичку някую. Počujem strelby v strede, takže niekde v strede a niekde na 75. Viem, odkiaľ si to našiel. Ja idem za vami. Ty si to máš... Bože. Zadarmo motorka. Je zadarmo. Dokonca mi backflipy. Nemôžem, lebo je tam búrka.
Na tou hrám uvidíš, budeme prvý. Budeme prvý. Uvidíš. Ale kámo, já nechci jít do burky. Musím. To není moc dobré. Jsi v burke, kámo, ne, kámo se chce jít do burky. Musím to obetovat. Prečo ty ma furt vydieráš? Ty si hrozný, už ja nikdy nepozriem do videa, jak chceš. Ja som nič nespravil. Ale ty len sa furt odhoď, keď si cítneš, ale... Budeš mŕtvý potom. Nevadí, ja sami to utiahnem. Ja som péro, takže... Keď sa mi meníš posmievať, tak čau. Ľudia, toto je naozajstný kamarát, ľudia. Toto je naozajstný kamarát. Vyserem sa na neho, kámo. A idem hrať. Vy poviete, ľudia, ja sa snažím a on sa mi ešte bude posmievať. No, tak to je výborné. Kámo, ako... A keď sa mi posmievaš... Jaký to má význam, že sa mi posmievaš, hej? Posmievaš. Ok. Ale keď som ešte tu nelibuj, tak má radšej spektejti, no. I'm a frenzy feels. Čo je na tom?
Ako sa dá vymeniť meno? Rád by som si ho vymenil. Také zbraň by som mohol nájsť. Áno, platí, lebo ináč to stojí za mňa. No? Ale vieš, my sme dobrá rodina, my sa k ľuďom správame slušne. Proste hlavné je to, že si ma niečo naučila. Ako?
No. Thank you.
sebou. Pobral som odtiaľ to všetko najlepšie. Myslím si, že... Ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber. Čau.